Keď podáte návrh na rozvod, stávate sa súčasťou akéhosi vlaku, ktorý má jasne stanovené koľajnice. Spis nie je emócia. Sudca má na stole desiatky spisov denne. Pre neho nie ste Ema a Jakub s ich bolesťou, ale navrhovateľ a odporca. Súd nezisťuje, či otec ležal na gauči, alebo či mama v noci plakala od vyčerpania. Súd zisťuje, či je manželstvo trvalo rozvrátené, čo je aj právna definícia, a zisťuje, či a ako sú zabezpečované potreby detí a ako teda budú zabezpečované aj do budúcna. Ak obaja napríklad poviete, že už pol roka nezdielate spoločnú spáleň, rozvedú vás, no všetko je to len mechanicky. Dokazujete podmienky, no nedokazujete schopnosti. Súd sa pri rozhodovaní o deťoch často opiera o správy od kolízneho opatrovníka, ktorý je pridelený dieťaťu z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. No nie vždy to tak samozrejme musí byť, závisí to od sudcu. Ten kolízny pracovník alebo opatrovník však vidí len zlomok vašej reality a nemôže plne navnímať hĺbku väzieb, ktoré ste roky budovali. Súd skúma, či má otec čistý register trestov, či má stabilný príjem, či má v byte samostatnú posteľ pre dieťa, či ho dokáže zaniesť do školského zariadenia a následne vyzdvihnúť. No súd neskúma, či je otec pre dieťa skutočnou vzťahovou osobou, ktorej sa to dieťa zdôverí so svojím neúspechom či strachom. Neskúma, či mu vie byť emočnou oporou, keď prídu vrtochy, hnev alebo smútok, ktoré nejdú vyriešiť logikou. Či pozná mená jeho kamarátov, či vie, čo ho v škole trápi a či napríklad pozná aj osobne, kto je jeho triednou učiteľkou. Neskúma ani to, či sa zúčastňoval doteraz na jeho vzdelávaní, alebo len pasívne sledoval výsledky v aplikácii, pričom sa spoliehal vo všetkom na manželku. Neskúma, či dokáže dieťaťu zabezpečiť pestrú stravu a nebude po večeroch to dieťa jedávať len nejaké párky, pizzu či hamburgery. A neskúma ani to, či vlastne ten otec vie vyhodnotiť, čo v danej chvíli dieťa potrebuje. Rodičovstvo nie je technický zoznam úloh, je to kontinuálny záujem o dušu dieťaťa, ktorý sa nedá vybudovať zo dňa na deň len preto, že to nariadil súd. Fenomén striedavky ako spoločnej objednávky. Dnešný právny trend na Slovensku silno tlačí na striedavú starostlivosť. Sudcovia ju často vnímajú ako zlatý stred. Prečo? Alibizmus. Ak dajú striedavku, nikto ich nemôže obviniť, že nadržali jednému z rodičov. Potom ekonomika. Pri striedavke sa často, ak sú príjmy podobné, určuje nulové alebo minimálne výživné. Pre štát to znamená menej práce s exekúciami a vymáhaním výživného. Štát sa teda zbavuje finančnej zodpovednosti a prenášajú na rodičov bez ohľadu na to, že matka, ktorá dieťa roky prioritne vychovávala, zrazu stráca aj finančnú stabilitu a čas s dieťaťom. Potom ďalej súdny ping-pong a poplatky. Ak sa nedohodnete následne po rozvode a potom, ako sa zveria deti na majetku, teda nedohodnete si BSM, súd spustí proces, ktorý trvá roky. 3% poplatok. Ak musí rozhodnúť sudca, zaplatíte štátu 3% z hodnoty všetkého, čo vlastníte, dom, úspory, auta. Štátu je jedno, že tie peniaze by dieťaťu zaplatili školu. Je to cena za to, že ste sa nevedeli dohodnúť. Kde je v tomto procese trhlina? Súdny proces má jednu obrovskú chybu. Vynúcuje si riešenie z vrchu. Sudca buchne kladívkom a povie: od pondelka je striedavka. Bodka. V ten pondelok sa však otec ocitne v byte s deťmi a zistí, že nevie, kde majú dresy alebo čo jedia na 10, prečo majú toľko úloh. Nastáva jeho frustrácia, následne krík a deti sú samozrejme z toho v strese. Súd to nerieši. Súd má v spise napísané vybavené.
Prečo je teda mediácia jediný logický upratovač tohto systému? V mediácii nerobíme súdne rozhodnutie, my robíme manuál na prežitie. Nepozeráme sa na posteľ v byte, pozeráme sa na denný režim. Neriešime právo rodiča na polku času, riešime právo dieťaťa na pokoj. Ak otec doteraz nebol tou primárnou vzťahovou osobou, učíme sa, ako to vybudovať postupne, bez traumy pre dieťa a bez zbytočného tlaku na otca. Nevytvárame víťaza a porazeného, ponúkame otcom šancu stať sa plnohodnotnými rodičmi, ale s rešpektom k tomu, že tento proces si vyžaduje trpezlivosť a uznanie doterajšej role matky. Všetko potrebuje svoj čas a mediácia je priestorom na tento rast. Mediácia je o tom, ako nastaviť život po rozvode tak, aby to do budúcna naozaj fungovalo. Férovosť totiž nie je v tom, že každému mechanicky pridelíme 50% času. Skutočná férovosť spočíva v tom, že spoločne nájdeme spôsob, ako každý rodič dieťaťu odovzdá to najlepšie zo seba a práve v takej miere a podobe, ako dieťa v danej chvíli skutočne potrebuje.